Jaký odkaz vy zanecháváte pro budoucí generaci? Odkaz modernej ženy. Musíte byť ženy v budúcnosti veľmi vzdelané, vzdelanejšie ako väčšina mužov okolo vás. Pripravte sa na hnusné útoky, ale neberte ich vážne, nechajte ich ako po teflóne, aby po vás odišli. A pripravte sa na to, pokiaľ nebudete mať, ja neviem, nebudete astrofyzičkou alebo chirurgičkou. Pripravte sa na to, že musíte každých 8-10 rokov zmeniť svoju pozíciu, zmeniť možno aj povolanie. Ja som to tak robila. Vy jste těch pozic změnila opravdu hodně. V jaké té roli jste se cítila nejlépe za vás celý život? To sa nedá povedať. Ja som išla kontinuálne z jednej role do druhej. Niektorá bola úspešnejšia, niektorá menej, ale nemôžem povedať. Viete čo, ja nemám rada role. Ja mám rada živých ľudí. Takže pre mňa je ťažké si predstaviť, že by som mala niečo, čo je vlastne konštruktom len rada. To nie. Vy se často vyjadřujete ke slovenskému dění, ke slovenské politice. Dost nevybíravým způsobem, já bych řekl, že jste takovým, jakože nebojíte se toho, tak bych to řekl, nebojíte se toho. Což a napadá mě otázka, jestli vám přišly i nějaký výhrušky, třeba i klidně ze strany vlády na vaše jméno. Samozrejme, ja som bola za Mečiara v istú dobu najväčší nepriateľ národa. Ale viete, že som si na to zvykla a potom, keď som prestala byť najväčším nepriateľom národa, aj mi to chýbalo. Takže jste se do toho vrátila teďko v podstatě? Ja sa pomaly vraciam zase, áno. Ale viete, podľa toho, kto vás tak nazve, takže ak vás nazvú takíto všelijakí ľudkovia, tak vlastne je to vlastne vyznamenanie. Vy panu prezidentovi slovenskému Pellegrinimu říkáte, že je součástí LGBTQ komunity. Kdyby on se k tomu vyjádřil, myslíte, že by to nějak pomohlo? Rozhodne, keby urobil coming out, myslíte, ako verejný. Ale to aj posledná babka na dedine už vie, hej? Čiže je to len taká slovenská malomešťacká vlastnosť, že všetci to vieme, ale nehovorme o tom, no. Či myslíte, že to může být? Malomestská morálka. Malomestská morálka, ktorá je založená na tom, že všetci vieme, ako to je, ale nehovoríme o tom, lebo keď o tom nebudeme hovoriť, tak v podstate to nebude existovať. A myslíte si, že pan Pellegrini má z něčeho strach, aby to řekl? On musí mať veľký strach, pretože jeho rozhodnutia jasne pre mňa osobne nesú znaky, že niekto ho môže veľmi vydierať. Myslíte, že ho niekto vydírá? To neviem, ale vyzerá to na to. Co pro vás znamená demokracie? Demokracia znamená veľmi jednoduchú vec. To znamená, musíte mať slobodné voľby, musíte mať slobodné politické strany, ktoré zvedú zápas o voličov a zostavia vládu. A čo je na demokracii kľúčové, to znamená, a čo teda vlastne Trumpovci pred 8 rokmi, 4 rokmi neurobili, hej, 4. To znamená, neuznali výsledky volieb, hej. A to je všetko, čo je v demokracii. Ale už americký prezident Madison pochopil, že vlastne to nestačí. Musíte mať k tomu ešte právny štát. To znamená, musíte mať ústavu, musíte mať ústavný súd, musíte proste a právo musí stáť nad všetkým, hej. To znamená ústava ako najvyšší zákon vlastne štátu. A potom ešte som sa presvedčila, keď som prišla do Rakúska, že ešte ani toto nestačí a musíte mať veľmi silnú občiansku spoločnosť, ktorá sa nedá tak ľahko manipulovať. Lebo ja som bola vo Viedni v tom 90-91 svedkom, že vlastne bulvárne noviny zmanipulovali rakúske obyvateľstvo proti našej energetickej politike, proti našim atomovým elektrárňam. A to bola taká hystéria, ľudí chytila, že už zajtra zomru, lebo naše
naše dve vtedy atomové elektrárne vyletia do vzduchu a tak ďalej. A vtedy som pochopila, že schopnosť občianskej spoločnosti odolať takýmto manipuláciám je kľúčová a bude to kľúčové aj teraz. Dolává tomu lid na Slovensku? Zatiaľ nie veľmi, no takto, áno, jedna časť veľmi, jedna časť je schopná, pokiaľ s ním budeme hovoriť, tomu odolať, ale je dosť veľa ľudí, ktorí, ja tomu hovorím, sú nakazení a bohužiaľ, keď tá nákaza tými hlúpostiami, lebo to sú hlúposti, tie všelijaké tie hoaxy, teraz sa tomu hovorí hoax, ale sú to klamstvá. Hovoríme priamo jazykom, ktorému všetci rozumieme. To sú klamstvá, to sú lži. To znamená, že pokiaľ to nechajú prejsť určitú kvalitu v mozgu svojom, bohužiaľ všetci psychológovia a psychiatri, s ktorými som hovorila, nemôžu sa už vrátiť späť. Hovoria tomu, že nastúpia do rýchlika, ktorý sa už nikdy nezastaví. Už sa nedá z toho vystúpiť. A preto ja, keď prednášam pre mladú generáciu, hovorím im, nečítajte to. Nečítajte to, pretože tá propaganda už je robená spôsobom, ktorému je veľmi ťažko odolať a pomaly sa vám usadzuje ako tie povestné čipy, hej, v mozgu a o chvíľku proste prekročíte tú hranicu tej nákazy a nebudete sa môcť a budete žiť v svete, ktorý neexistuje. To je veľmi dôležité si uvedomiť. Máme tady televizu Markíza slovenskou a mně se zdá, že s váma rozhovor nedělala. Myslíte, že mají zákaz? Určite. Dochází už k tak ovlivňování médií na Slovensku. Zmiňovala jste toho Trumpa, který se stal opět prezidentem a jeho inaugurace bude v lednu. Co to znamená pro svět? To uvidíme. Pán Trump, a to sme sa presvedčili, keď bol prezidentom 4 roky, je nepredvídateľný vo svojich rozhodnutiach, ale mal okolo seba ľudí, ako bol pán Bolton, alebo títo, ktorých som poznala. A oni sa teraz priznávajú, že on im hocikedy dal úplne nezmyselné príkazy a oni ho nerešpektovali. A preto teraz Trump hovorí, že ja budem mať okolo seba len ľudí, ktorí ma budú rešpektovať. Nevieme, čo to znamená. Ak ja sa niekoho bojím, ja sa nebojím pána Trumpa, ja sa bojím pána Elona Muska. Co si myslíte, že môže spôsobiť Elon Musk? No to uvidíme, ale prosím vás, prečítajte si Žila Verného. Dobre? 1000 mil pod morom. Hej? To sú nebezpečné veci, keď sa k moci dostane veľmi bohatý človek, ktorý ale už nemá žiadne zábrany. To je veľmi nebezpečné. Takže toto budem ja v Amerike sledovať. A ešte mi prozrajte do budoucna, sú vaše plány jaký? Musím dopísať doktorskú prácu, skutočnú doktorskú prácu. Vy ste teď dostali čestný doktorát. Čestný doktorát, to je niečo iného. A na Masarykovej univerzite, ale ja píšem normálny doktorát na Karlovej univerzite tu v Prahe. Takže to je ako must. Hej, to proste, to musí byť to musí byť v budúcom roku hotové, ale okrem toho musím ešte napísať knihu, ktorá ma čaká a ktorá možno vyjde až po mojej smrti, lebo to je veľmi taká dosť nebezpečná kniha. Co sa v ní môžeme dozvedieť? To je môj pobyt skoro 3-ročný vo Viedni ako posledná československá veľvyslankyňa. Tak to sa vám rád štěstí dávám, moc krát děkuji.